Ahoj Baďo. Ahoj Sisa. A ahojte poslucháči. Práve počúvate náš nový podcast, ktorý sme nazvali Podcastovica. Ak vám názov pripomína nejaký alkohol, podobnosť je čisto náhodná. Rovnako náhodne vznikol aj nápad tvoriť tento podcast. V jeden studený večer sme sa stretli na študentskom byte ja, Baďo a Niky. Hodiny sme sa rozprávali o kadečom, objednali sme si pizzu a neskutočne sme sa prežrali. S plnými žalúdkami sme ležali na koberci a hľadeli sme na strop. A zrazu to prišlo. Urobíme si podcast. Odvtedy sme sa nezastavili a dnes sme tu s našou prvou epizódou. Týmto podcastom vás chceme baviť a inšpirovať. Študenti si vedia nájsť množstvo rozličných rozhovorov s úspešnými absolventmi, ľuďmi, ktorí vo svojom odbore dokázali veľké veci. No len málokedy sa cez takéto rozhovory dozvieme konkrétne príbehy, zážitky a zábavné stránky rôznych povolaní. Práve to chceme zmeniť. V každej epizóde si spolu so Sisou pozveme do štúdia hostia, ktorý nám porozpráva nielen o tom, čomu sa venuje, ale aj nejaký zaujímavý príbeh, ktorý počas svojej práce zažil. Nečakajte tu žiadne zložité reči. Jednoducho sa chceme rozprávať ako kamoši na drinku. Na náš prvý pomyselný drink prijala pozvanie Niky Ivaničová, ktorá sa popri štúdiu na FMK venuje foteniu. Zároveň je to Niky, ktorá s nami prejedená ležala v izbe na zemi a vďaka jej šikovným rukám vznikla grafika Podcastovice. Niky, ahoj, vitaj u nás. Ahojte a ďakujem za pozvanie. Keďže si študentka, fotenie je viac menej tvoj voľnočasový koníček. Samozrejme, nefotíš len tak na mobil, ale na kvalitný fotoaparát a pri fotení to určite nekončí, pretože tie fotky treba aj upraviť. Čo ťa na fotení zaujalo natoľko, že sa mu venuješ? Foteniu sa venujem už niekoľko rokov, ale ono to vlastne začalo na základnej. My sme mali krúžok a vtedy som nemala inú možnosť, tak som sa prihlásila tam, lebo nič iné by ma asi ani nezaujímalo. A vlastne u nás v dedine sa konali všelijaké súťaže s týmto fotením a jedna moja fotka vyhrala. Tak som si vtedy povedala, že aha, je to asi niečo, čo by ma možno dlhodobo aj bavilo. Takže keď som končila základnú školu, tak som dostala toľko peňazí, aby som si mohla kúpiť foťák, vlastne zrkadlovku svoju prvú, ktorú mám do dnešného dňa. A už to tak nejako išlo. Najprv boli krajinky a potom sa to začalo rozbiehať, viac ľudí ma poznalo v dedine. Takže fotíš koľko, nejakých 7-8 rokov cca? No, približne nejako tak. Do každého koníčku treba čosi investovať. Neviem, futbalisti napríklad potrebujú mať dobré kopačky. Rybári, udice, záhradkári, trebárs motiky, alebo konvice, krhly. Ako je to po slovensky? Krhly nie. Rozmýšľam nad tým, čo chceš povedať, že záhradkár v kuchyni asi nie je. Každopádne, čo všetko potrebuje človek k tomu, aby bol fotografom? Tak samozrejme foťák, ale veľa ľudí si hovorí, alebo si myslí, že keď má napríklad techniku za 3,5 tisíc, že to z nich robí fotografa, ale ja si úprimne myslím, že to tak není. Môžeš mať foťák za 400 eur a môžeš robiť fotky lepšie ako niektorí fotografi, čo majú fakt tú techniku za také veľké peniaze. A možno z nejakých osobnostných kvalít, nejaké zručnosti, takéto niečo, čo by mal mať správny fotograf podľa teba? Počúvam častokrát, že mám dobré oko na fotenie, takže asi aj to treba mať, nejakú tú kreativitu. Čo znamená dobré oko na fotenie? Niečo ako, že vieš ten uhol pohľadu nejaký mať správny, alebo... Vieš čo, asi áno, akože ja to v sebe nevidím, lebo ja sa porovnávam s veľa fotografmi, že proste aj ja chcem tak fotiť a pritom sú ľudia v mojom okolí, čo aj keď akcie idem fotiť, že proste ja to oko mám, že sú spokojní s tými fotkami vždy a u nás sú ľudia v dedine, ktorí sa tiež venujú tomuto foteniu a napríklad niektoré fotky, čo sme fotili skoro to isté, sú neporovnateľné. Takže ťažko povedať. Ja si to neviem tak priznať, že by som mala to oko na to fotenie. Ja si celkom ale myslím, pretože čo si fotila mňa, tak tie fotky sú naozaj nádherné. A to sa nerada fotím takýmto štýlom. Spomínala si teda krajinky, fotenie krajiniek a fotiť sa dá naozaj všeličo. Portréty, auta, zvieratá, čokoľvek, až, ja neviem, po nákupný zoznam na chladničke. Čo fotíš najradšej ty? Najradšej sú to portréty. Teraz to prešlo na svadby, začala som tie fotiť viac, ale stále ostávam aj pri koňoch, alebo aj pri psoch vlastne a 4,5 roka som sa venovala ešte aj futbalu vlastne. Fotenie futbalu, to si tam fotila čo? Zápasy, tréningy, alebo ja neviem, fotila si také tie fotografie, ktoré sa dávajú na internet pre tých futbalistov, na tie ich profily, alebo ako to? Čo to bolo?
No ono to vlastne začalo najprv tým, že ja som chcela nejakú športovú fotografiu do portfólia, tak som vlastne napísala klubu, kde žijem v tej dedine, že by som chcela, či môžem teda vôbec dojsť. A oni, že jasne, že bez problémov, a som si povedala, že nafotím 2-3 zápasy a tam to hasne. Ostala som tam 4,5 roka s nejakými tými prestávkami, lebo bohužiaľ tam boli nejaké problémy, ale väčšinou to boli zápasy, keď sa hralo doma, aj keď sa hralo vonku. A už ku koncu to začali byť aj tréningy, ale fotila som vlastne aj tie fotky, čo oni majú na profiloch. Keď dali gól, tak sa to vždy dávalo na Facebook a už som potom začala spravovať aj sociálne siete, ako bolo Instagram a Facebook. Vlastne všetky sociálne siete som mala na starosti ja. Futbal teda nie je veľmi niečo pre mňa zaujímavé, ale spomenula si svadby. Ja som bola teda na niekoľkých svadbách a čo si spomínam, tak asi na každej bol fotograf alebo teda kameraman. Niektorí to dávajú čisto iba s fotografom. Aké bolo fotiť svadbu? Pretože ja si pod tým predstavujem celkom veľa stresu a málo tej svadbovej zábavy. Akože hej, je to veľa stresu a pre mňa hlavne tá moja prvá svadba, čo mi ešte vlastne rok a pol predtým, jak bola svadba, mi písala baba, že teda my sme sa poznali z futbalu, že vlastne budú mať svadbu a že si vybrali mňa ako fotografa, že sa im páčia vlastne fotky, čo fotím na futbale. A že či by som teda do toho išla, tak som teda povedala, že áno, že pôjdem do toho, že aj ja potrebujem nabrať skúsenosti, potrebujem teda do toho portfólia, nech sa mi to rozbehne. Takže bolo to pre mňa strašne stresujúce od začiatku, hej. Možno trochu taká zvláštnejšia otázka, ale napríklad ja keď som v strese, tak sa mi jednak dosť potia dlane a keď som vo veľmi veľkom strese, tak sa mi dosť potí chrbát. Nebola si úplne spotená, keď si došla na to fotenie, nejako zadýchaná? Vieš čo, potenie našťastie pri strese nemám a to som asi aj vďačná, lebo to by bolo dosť divné, keby mám za každým, keď idem niečo fotiť, lebo občas mávam stres a dojsť tam do potena, to by bolo čudné. Ale ja mám väčšinou ľadové ruky, aj teraz ich mám trocha ľadové, ale mám ľadové ruky a to už všetci vedia, že ja mám stres. Ja by som sa ešte trošku bál aj keby, že som fotograf a mám spotené ruky, že sa mi ten fotoaparát drahý šmykne, nedaj Bože rozbije. Nie len, že prídem o zákazku, prídem vlastne o zdroj svojej obživy. Budeš musieť nosiť zo sebou servítky, ak začneš fotiť. Aplikácia úplne tvoja v mobile tvojej banky bude len plakať z tých červených čísel. No tá plača je teraz a nie sú tam našťastie červené čísla, ale plače. Takže kontakt na Niky a fotenie dohodíme, nech sa páči, do linku, do popisu nášho podcastu. Nech mám pekné čísla na účte. Kontaktujte, nebojte sa. Podporte mladých začínajúcich umelcov. Jej. Tak. Na kultúru nejde dosť peňazí, takže to tam asi nedáme. To tam dáme. Čo sa deje pred tou svadbou, čo sa týka tých príprav? Ty sa nejako špeciálne tiež musíš pripraviť, alebo ako to funguje? No, my už vlastne, keď sme sa dohodli, že teda idem to nafotiť, som im dala fixnú cenu a stretli sme sa asi 3 týždne pred svadbou, sme si dali kávu, povedali mi vlastne, aký majú ten časový zoznam, že čo a ako, odkedy potrebujú mňa, aby som fotila a dokedy približne. Takže sme na káve poriešili tieto veci, ja som si to zapísala, preštudovala som si, nech viem približne časovo, čo sa bude diať, kedy ja si môžem ísť oddychnúť aspoň troška na tej svadbe. Okrem fotenia toho samotného obradu a tej oslavy, k svadbám často patrí aj takéto svadobné fotenie, také tie pamiatkové, keď sa ide niekde do parku, nejakému kaštieľu a podobne. A fotila si aj tieto fotky pre nich? Na tejto prvej svadbe nie, ale vlastne cez leto sa mi oženili obidvaja strikovci, takže tým som fotila a bolo to zaujímavé a pre mňa ako z pohľadu fotografa je toto portrétne fotenie pred tou svadbou ešte zaujímavejšie než samotná svadba. Samozrejme, no to si aj spomínala, že máš rada tie portréty. Mňa by celkom zaujímal výber tých fotiek z týchto fotení, pretože ja by som si nevedela vybrať. Predpokladám, že neupravuješ všetky fotky, ktoré nafotíš. Nie, neupravujem všetky fotky, ale tak väčšinou je z každého uhla aspoň 10 fotiek, takže vždy sa vybere aspoň 2-3 z toho vyberiem. Samozrejme, že nevesta má vždy jeden uhol, ten krajší. Tak to býva. A vlastne tie upravím a potom ich posielam a vždy je to vlastne o tej vzájomnej dohode, že ktoré fotky chcú si dať vytlačiť a tie idú vlastne do tlače a potom ich odozdávam v takej svadobnej krabičke, kde majú vytlačené fotky aj na USBčku fotky. Ale to sme teda predbehli. Ako vyzeral ten svadobný deň pre teba? Čím si začala? Zháňaním košele. Ešte pred celou svadbou, lebo ja moc neľúbim nosiť bielu, takže keď som odsúhlasila tú
svadbu, tak som vedela, že hľadať košelu bude bolesť. Podarilo sa. Boli z toho stresy, pretože oprala sa tá košela. Zrazu sa na nej objavili flaky žlté. Ojoj. Mamanka bola v koncoch. Ja som nebola vtedy ani doma. Ja som bola vtedy v Trnave. Takže bola na nervy maminka. Ale podarilo sa to dať dokopy. Neboli na nej žiadne flaky. A začalo to vlastne celé tým, že sme sa dohodli, že okolo 12. že ideme k ženichovi. Prišiel pre mňa ich kameraman, takže to bolo fajn, lebo to bolo aj v dedine, kde bývam. Tak sme išli k teda ženichovi, nafotili sme to tam, potom sme išli k neveste, tam sme nafotili a potom sme mali nejakú chvíľku pauzu, kým sa išlo do kostola, v obecnom dome sme sa všetci stretli, dostali tie stužky, že sú teda svadobní hostia a prebehol obrad a už to išlo všetko, taká voľná zábava. Svadby bývajú rôzne a jedným z takých veľmi dôležitých faktorov, aspoň podľa mňa, je, že koľko tam je ľudí, lebo svadbu môžeš mať malú, komornú, že je tam fakt len tá najbližšia rodina, možno nejakí 2-3 kamaráti, alebo potom ja som skôr zvyknutý na také veľké, že bašavel vyslovene, že tam príde rodina z 3. kolena do Breženie a hostia sa rátajú na stovky. Aká bola táto svadba? Bolo tam veľa ľudí, málo ľudí, lebo predpokladám, že aj od toho sa odvíja, ako ty tam fotíš, ako sa tam cítiš. Tak na tejto svadbe bolo okolo 120 hostí, takže to bola veľká svadba, hej. A ono, tie priestory boli malé. No akože neboli úplne malé, ale nebolo to ani najväčšie, takže keď všetci začali tancovať, tak ja som začala plakať, že jak to budem fotiť. Ale zvládlo sa to a boli všetci spokojní nakoniec. To by sa ti tam celkom hodil nejaký dron, že by si vedela nad nimi lietať a takto fotiť ten parket z hora. Tá budova taká vysoká není, takže nie. No. Hovoríš o plakaní. Ako sa dá zvládnuť tie emócie? Zostať taký profesionálny, pretože ja keď som na svadbách, tak niektoré mám pocit, že prežívam viac ako samotná nevesta. Akože, hej, bolo to ťažké a na tejto prvej svadbe ako cítila som, že by som plakala, ale udržala som sa, ale viem, že keď sa mi mladší striko ženil, tak som sa neudržala a som revala. Takže ako je to ťažké, ale dá sa to ovládnuť. Čiže tie fotky boli mierne roztrasené? Nie, tie fotky boli v pohode, to už bolo potom, čo sme dofotili, takže to bolo všetko v poriadku. Veľa ľudí na svadbách vyslovene nemá rado, keď ich kameraman alebo fotograf zaznamenáva počas toho, keď jedia. Fotila si tých novomanželov pri tej prvej spoločnej polievke zo spoločného taniera, tak? Nemali na to nejaké komentáre, že im to vadilo? Novomanželov som fotila, keď začali jesť, lebo však mali aj tie podbradníky, tie nevesta, že niečo tam mali. Fotila som len ich, ale však náš kameraman ten všetkých natáčal, ktorí jedli. Neviem, pre mňa je to tiež nepríjemné. Ja tiež neľúbim jesť pred cudzími ľuďmi a nie ešte keď ma niekto musí natáčať alebo fotiť. Mne je celkom nepríjemné, keď je nás veľa na parkete, tancujeme a do toho sa tam postaví ten fotograf a začne tam robiť rôzne tie pózy a do drepu a zo spodu a neviem čo ja hovorím. Ja nepotrebujem vidieť niekde na spoločnom albume nejakú moju fotku, že sukňa hore a 10. brada dole a neviem čo, že toto robíš tiež ty, alebo ako sa dá tomuto nejako vyhnúť? Toto nerobím, ja nehádžem pózy na parkete, ale ja si reálne myslím, že tak 3/4 fotografov tie fotky vlastne ani nikdy neodozdá, že proste nemám pocit, že sú to fotky, ktoré sú hodné odozdania, možno niektorí áno, ale ja som také videla svoje, takže asi sme mali nejakého čudného fotografa. Oni si tam drepujú, klikujú dobre, že oni tam vlastne možno berú ako také kardio, vieš, že som tu na akcii, dostanem peniažky a rovno si aj zacvičím, vieš, to je efektivita. Dá si svadobné koláče a potom si musí zacvičiť. Áno, rovno tie kalórie spáliť. Byť, hej. Čo technika? Zvládla tú svadbu tvoja technika? Lebo svadby sú veľmi dlhé. Čoho som sa bala najviac, že mi nebudú stačiť baterky. To bola aj pravda ešte, že som rozmýšľala dopredu a som si zobrala vlastne nabíjačku. Takže vlastne to bolo tak, že kým sa jedna baterka použila na fotenie, druhá sa nabíjala a tak sa to striedalo vlastne až do noci. Ale čo som si myslela, že toto bude mať najväčší problém, tak bohužiaľ nebol. Keďže mám 2 foťaky, nemám tu montáž na seba, čo si viem pripevniť obidva foťaky, aby sa mi s tým pohodlne robilo, takže som ich mala zavesené cez rameno. Už bolo asi aj po polnoci a jak sa tancovalo, tak nevesta do mňa drgla náhodou a vlastne mne padol ten foťak. Nebol to ten najlepší, ale stále to bol ten prvý foťak, čo som mala. Ja by som asi zamrela v duši. Zalialo ma teplo, potom mi bola zima, potom mi bolo všelijako, keď som videla ten foťak na zemi, hlavne keď tam bola drevená parketa. A rozbil sa? Nerozbil sa, nešiel mi zapnúť pol hodinu a už som bola, že no dobre, hovorím, všetky zarobené peniaze pôjdu na nový foťak.
Ale neviem, či stali pri mne všetci svety, ale proste po pol hodine nabehol ten foťák. Všetko je OK, objektív má kúsok odlomený plastu, ale reálne funguje, takže je to všetko v poriadku. Tak to si teda mala ale z pekla šťastie. No hovorím, že všetci svety stali pri mne. Obrad bol v kostole, tak asi odtiaľ. No, asi hej. Niky, na záver sme si pre teba pripravili jednu aktivitku, ktorú sme nazvali Nevieš, piješ. Dostaneš 4 kvízové otázky, na ktoré sa teda pokús odpovedať správne. Ak sa ti to nepodarí, tak na teba čaká drink, na ktorý sme ťa pozvali, taký tekutý trest. Pripomínam, že stále platí tvrdenie, že podobnosť s alkoholom je čisto náhodná. Pravidlá teda, keď ich zhrniem, naozaj jednoduché. Nevieš, piješ. Si pripravená? Myslím, že áno. Prvá otázka znie. Čoho sa pri fotografovaní týka pravidlo tretín? Kompozície? Správne. Pri kompozícii by sme si teda, ak chceme, aby tie naše fotky vyzerali dobre, mali dávať pozor na pravidlo tretín, ktoré sa využíva okrem fotografovaní aj vo filmovom umení. No a prvýkrát toto pravidlo popísal maliar John Thomas Smith koncom 18. storočia, takže je už aj celkom staré. Staré, ale stále dobre platné. Druhá otázka. Ako sa volá slovenský fotograf, ktorý fotil osobnosti ako sú Charlie Chaplin, Marilyn Monroe, Elton John či The Beatles? Čože ja som dejepis nikdy nemala rada a potvrdzuje sa to aj pri tejto otázke, že netuším vôbec. Tak ja ti prezradím, bol to Desider Hoffman, narodil sa v roku 1912 v Banskej Štiavnici, po druhej svetovej vojne sa usadil v Anglicku, no a tam fotil a spolupracoval s medzinárodnými periodikami ako Billboard, Cashbox alebo britskými denníkmi Daily Mirror či The News Chronicle. Každopádne si ale túto odpoveď nevedela, ja už vidím, že Silvia pomaličky zdvihla našu čarovnú krabicu a podáva ti tvoj prvý drink dnešného dňa. Ešte ho aj zamieša. Tak keď sa to usadí, no musíme byť féroví, vieš jak. To bude niečo štíplavé. Prečo si to myslíš? Lebo to je tak jemne červené. Alebo to bude gulášová polievka. Ty nepopieraš, že vieš niečo po maďarsky a že nejaké tie korene tam máš, takže sme na to mysleli, aby si bola teda hrdá národniarka. To, že poviem, že som Maďar zo srandy, neznamená, že mi chutí aj štiplavé, hej. Ja som myslela, že to sa nevylučuje. To je dobrý stereotyp. No, ale ja nie som až taký Maďar, ja mám stále slovenskú národnosť, hej. Dobre, tak na budúce tam bude brinza. No neviem, či by nejaké na budúce ešte bude. No ak ťa teraz odpáli, tak už nie. Na zdravie, či Na Bože, zdravie. sa ma chcete zbaviť, hej, dobre. Musím celé? Tak riadny glk. Aspoň polovicu, poď. No dobre, to je v pohode. Hej, mlieko si kúpila? Nekúpila som žiadne mlieko, ale tváriš sa tak, že asi som mala normálne dojnú kravu doniesť. Keď si zvýšime budget. No, to som išla povedať, že toto je študentský podcast. Podcastovica je, žiaľ Bohu, ešte len na začiatkoch. Ja vám sem kúpim mlieko. Dobre. Myslím, že môžeme prejsť na tretiu otázku. V akom formáte sa ukladajú rozpracované projekty z programu Adobe Photoshop? PSD. Správne, tak toto ako fotograf by som bol veľmi prekvapený, keby si to nevedela. Photoshop teda najznámejší, najvyužívanejší software na úpravu fotografií. Pôvodne ho vyvíjali bratia Thomas a John Knolovci a taká pikoška, prvá fotka, ktorú v tomto programe upravili, sa nazýva Jennifer v raji a je to fotografia Johnovej priateľky, ktorá sedí na exotickej pláži, čiže vlastne taká dovolenková fotografia. To už jak dnešné ajíčko. Si spravíš dovolenku, aj keď sedíš na betóne. No a myslím, že môžeme prejsť na poslednú otázku. Ktorý renesančný maliar ako prvý popísal princíp kamery obscury, predchodkyne moderných fotoaparátov? To bolo v FMK pri ručke. Ozaj? Som asi na 80% istá, že to tam bolo. Tak teraz low v tej pamäti. Ktorej? To je SD karte. Ja no, asi je pokazená, potrebujeme preformatovať, ale neviem. Hovorím, že dejepis a ja to je... Renesančný maliar. Nejaký. Je to najznámejší renesančný. Nenapadne ti? Nenapadne mi, ani ma nenapadne. Nie, takže nevieš, piješ? Pijem. Tak bol to Leonardo da Vinci, renesančný maliar, vynálezca, génius, ktorý predbehol svoju dobu a keď popísal túto kameru obskuru, tak využívali ju vtedy hlavne maliari, pretože si ňou vedeli uľahčiť prácu. To zariadenie vrhalo na vybrúsenú dosku obraz, podľa ktorej vedeli tí maliari kresliť. Tak teda dostaneš aj druhý drink. Silvian ti ho už práve podáva, nech sa páči. Ako hodnotíš farbu? Už to nie je Bolo červená? by dobre, keby sa mi páči, ale to bude nejaká
Polievka alebo sol. Akože má sa cítiť ako Chorvátsku na dovolenke. Trošičku jadranu sme priniesli. Akože išla by som na nejakú dovolenku. Jennifer v raji, Niky v raji. Vidíš to? Tak čo to bolo? Kamo tam cítiť cesnak a sol. No veď to je polievka, nie? Tak niekto je extra zamilovaný. Lebo je presolená echt. Ale nebolo to horšie, ako tá paprika. Vraví sa soľ nad zlato, takže podľa mňa je to ospravedlňujúce. Niky, ďakujeme ti veľmi pekne, že si prijala pozvanie do našej podcastovice. A ja ďakujem za pozvanie. Prajeme ti veľmi veľa zaujímavých fotení, vydarených fotiek a hlavne málo pokazených fotoaparátov a techniky. Ďakujem a taktiež nech sa vám darí s týmto podcastom. Dúfam, že ti naše drinky chutili. Sťažnosti nepríjmame, lebo veď život tiež nalieva zaujímavé mixy. Takže kedy nám ideš spraviť tie nové profilovky na Facebook, pretože síce tá platforma je takmer mŕtva pre mňa, ale aj tá profilovka vyzerá, ako keby som už bola tak úplne v inom štádiu života. Tak si to hodíš na Instagram, no. Ale vieš čo, ja by som celkom potreboval také, ja neviem, nejaké akty na OnlyFans, kebyže začínam rozbiehať, vieš. Môžem si ťa najať? Môžeš, ale pôjdu nejaké percentá aj mne. To sa dohodneme mimo nahrávania. Dobre.